Máte zväčšené uzliny, takže by som rád vylúčil rakovinu prsníka. Potrebujem pacientku vyšetriť. Môžete nás nechať o samote? Chystáte sa utiecť pred svetom. Ako to viete? Nedivím sa, že ju obchytkávaš. Myslíte si, že balím nížku? Hľadáš niekoho, kto sa s tebou nemôže zblížiť. To, že som s ňou spal, neovplyvní môj rez skalpelom. Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.